Ahoj, dneska som si pre vás pripravil hru Sarah is Missing. Je to hororová hra a je to po anglicky, takže ja sa budem, keď náhodou sa zle rozhodnem, tak sa zle rozhodnem. Mám na to len 15 minút, len poznám ten kód do galérie. To je všetko, čo poznám vlastne. 14.02 je heslo od galérie. Trošku si zapnem ten zvuk, aby to bolo také lepšie. Tuto dáme yes na, že budeme reštartovať telefón celý. Dáme yes. Dobre. Tak. Ježiš, som sa zlakol. Som sa zlákal teraz. Welcome back, Sarah. Ahoj späť, Sarah. Teda vítaj späť, Sarah. Že niečo s telefónom, nejaký damage, že niečo sa... to neviem. Appear. Neviem, tu mi niečo. Napíšem, že ja nie som Sarah, napríklad. Že nech sa vráti Sarah. Ja neviem, kde je to dievča. Dobre, ja nie som vôbec zlý, ne? Že dievča je v nebezpečenstve, teda tá Sarah. A napíšem, že to chceme vidieť, že chceme vidieť, čo nám pošle. OK. Takže nám to poslal. Že toto je jej hlavý moment. Áno, že koľko to má, akože jaký damage, veď je úplne normálny. Že má 14,3%, že poškodený je. Že Sarah je v trabli. Že Sarah je v takom, napríklad keď sa strapnite, ne, proste je jej zle. Ne akože zlé od žalúdka, ale tak ja ti pomôžem nájsť Saru. She is my owner. Niečo owner, to je niečo aký pán, alebo niečo. Počkaj. You want? Yes, dobre. I want. Dobre. Poďme rýchlo. I was think... Ja celý čas strávim tu. Chceš so mnou chceš mi pomôcť nájsť Saru? Dáme yes. Tap to home screen. OK. To je home screen, to je toto, čo máte na telefóne hneď, ak otvoríte svoj telefón. Phones data. Že či chceme recovernúť, akože chceme tie data, čo tam boli. Áno, chceme. Tap to hold on part phone and ask me for help. Áno, proste, že keď nebudeme môcť rady, že keď nebudeme vedieť, čo máme robiť, tak máme na tom podržať prst a proste dostaneme to. Mail restore. Galériu. Ale galéria bude zamknutá, ale to zistíte, keď na ňu klikneš. Tak. Ona si proste držala v utajení svoju galériu. Dobre, poďme, ideme. Minor portion. Že si schovávala svoje veci, tak. All help. Tap to hold.
Som default. Je to ťažké. Fate and Sarah. Dobre. Fate and Sarah. To by to malo byť Valpurc. Toto. Aha, najprv musím... A ja? Musím to kúknúť. Nie je tu nič. Fate. Je to tam. Čo je to? Takže oslavuje sa to, že je to deň čar... Ne, počkaj. Je to po nemecky v 30. apríli. Díky. Tu schoď preč. Ne. OK. Takže že je to noc čarodejníc. Takže čo ďalej? Tak. Dobre. Pomôžeš mi stále? Pomôž mi! Dobre, Iris. Ideme za Iris. Tak čo teraz? Akože mám robiť? What? Teraz neviem, čo mám robiť. A počkaj. Teraz mám ísť do tejto galérie. Mal by som. Ešte raz. Fuck. Tak. Hello, Sarah. Neviem. Počkajte, a ja? Tu. Tak. Dobre, už vím, že to je nezvyklé správanie. Jaké správanie? Takto sa nespráva každý deň, nejak tak. A tak proste, že odpisuje na otázky, každý deň teda. Tak. A čo má Sára rada? Akože, čo jej to akože robí dobre, ale také, že proste, že kamarátky majú strach a tak? Ale ja nie som doktor. Dobre, dáme toto. Ani neviem, čo to znamená. Obidve otázky som nevedel. Teraz by som mohol akože do tej už galérie. Touch Look Gallery. Áno, teraz takto. Tak. Please wait 5 funds. Čo je chyba? Hľadá chybu. Že je to s niečím narodený. Nemôžeš mi to povedať? Že drží o svojom zákazníkovi, že nech sa nájdem sám proste, že drží o svojom zákazníkovi, nehovorí nikomu, čo sa deje. Takže, dobre. Poďme rýchlo. Dobre, ja mám hneď heslo 1402. Je to tam? Otvoríme galériu a ideme do kamera, tuším. A ideme takto pozerať. A máme tam nájsť nejakú divnú fotku. Nie. Kitty! Dobre, je to ona. Takže Sara si toto nevymazala. Že je to aj vo videu, tuším. Že áno, vo videu. Tam, kde je teraz, tam to je vo videu.
Áno, chcem to dať do dát. James je hlavný ten album track. Ideme na Iris. Nič. Tuto Messenger, Fate. Offline je. Neviem, čo to bolo. Je to video, ja viem, že to je také dosť strašidelné, takže ja to... A teraz mobil začne šíbať. Tak, teraz pôjdem do Iris. Pomôž mi! No, som tak zvonk. You are okay? Si v pohode? Že hľadá v kontrol. Čo je to Red Room? Je to nejaká urban legenda. Je to urban legenda. Iris. Stračí sa mi. I found on ten messenger. Áno, že našiel chybu, ale musí to vymazať. Can hold? Text... Irizu. Irizu, hej, Irizu. Tak. Accept. To... Sarah? Sarah, where are you? Can you hear me? Sarah, I'm at the cult site, Sarah! Dobre. Takže nám zavolal teraz a teraz nám zase zavolá, keď prepneme na Jamesa. Tak. Hej Sarah, prečo nerozprávaš? A potrebujem sa s tebou rozprávať. Sarah? Are you there? Fuck. Sarah? Hello? Shit. Hold on. You hear that? Dobre. Takže nám hovoril niečo, že či sme tam. Že či si išla na tú prosím, zavolaj mi. Toto sú vážne správy. Ja nie som Sarah, už to píšem druhýkrát. What? I kto si? Ja som ten, čo chce s tebou nájsť, čo hľadá Sáru. Tiež. Ja som ten, čo hľadá Sáru. Tiež. Tak to poviem. Dobre. Mám si kúknúť toto video. Those who are trying to prepare themselves for entry. OK. Tak to ukončím dneskajší part. Into Decency is not their nature. We only have one choice to keep our society advancing. OK, tu ukončím dneskajší part. Ja hneď na toto natočím ďalšie video, čo teraz vyjde. Takže zatiaľ čus a uvidíme sa pri ďalšom videu, ale ja to teraz rýchlo chcem dokončiť.